Karcinom prsníka je najčastejší zubný nádor postihujúci ženskú časť populácie. Počet nových ochorení každoročne pozvolna stúpa. Priaznivou správou je pokles úmrtnosti zaznamenaný vo vyspelých krajinách vrátane Slovenskej republiky. Súvisí to s rozvojom tak diagnostických, ako aj terapeutických možností. Pravidelné preventívne prehliadky vrátane mamografického vyšetrenia prispeli k záchytu skorších štádií, v ktorých je naozaj vysoká šanca na vyliečenie. Karcinom prsníka sa vyskytuje najčastejšie vo vyšších vekových skupinách 55 až 65 rokov. Neznamená to však, že sa nevyskytuje aj v nižších vekových skupinách. 15% karcinómov je u žien mladších ako 45 rokov. Špecifickou skupinou karcinómov prsníka je výskyt v priebehu tehotenstva a v období po pôrode. Rakovina prsníka sa vyskytuje 100-násobne častejšie u žien ako u mužov.